Vlastne podľa vás, keď si zoberieme Ameriku a v menšej miere Európu, vlastne je tam nejaká tá konkrétna vec, ktorú majú spoločnú, že zhodenie tých bohatých, alebo participatívna demokracia, alebo niečo konkrétne, čo by mali spoločné? Amerika a Európa teraz? Amerika a Európa, áno. Amerika a Európa majú spoločnú jednu vec, že systém zastupiteľskej demokracie sa vyčerpal. Jednoducho, akokoľvek sa to tie elity snažili ľuďom nahovoriť, ukazuje sa, že tí ľudia nie sú až takí hlúpi a v istom momente ich táto hra prestala baviť. Prestala ich baviť hra na demokraciu, pretože každý vie, že ten systém, v ktorom žijeme, ktorý je charakteristický tým, že všetko ovláda oligarchia s partokraciou, nie je možné nazvať demokratickým. A toto ľudí prestalo baviť. Toto je spoločný menovateľ a podľa mňa toto je, či už v Európe, alebo v Spojených štátoch, tým najzákladnejším spojivom tých protestujúcich ľudí, na ktorom by mohol vyrásť nejaký pozitívny program. Tí ľudia sa skutočne nevedia dohodnúť v čiastkových otázkach. Keby ste sa ich pýtali na veci veľmi odborné, týkajúce sa sociálnej, zdravotníckej, akejkoľvek inej politiky, tam by boli také diametrálne rozdiely, že by sme sa až čudovali, čo vôbec týchto ľudí spája. Ale tam, na čom sa vedia dohodnúť, je, že tento systém im neprináša efekt v podobe toho, že by ich hlas bolo nejako zreteľnejšie počuť. A tí ľudia postupom času nadobudli dojem, to je predsa už verejné tajomstvo, to v tej spoločnosti tlelo, že či už idú voliť, tak je to aj tak jedno, pretože aj tak si to tí politici medzi sebou nejako rozdelia, aj tak tá moc bude v rukách niekoho iného. Táto frustrácia z politiky je, myslím, to najcharakteristickejšie, čo hýbe Európou a Spojenými štátmi. Absolútna nedôvera v politickú triedu a vyčerpanosť tohto spôsobu politiky, ktorý sa predvádza, respektíve ktorý sa dá zahrnúť pod pojem zastupiteľská demokracia. Tá istá otázka na vás, pán Mesík? No, ja som si neistý, o čo tým ľuďom ide a asi ani neexistuje nejaká jednoduchá odpoveď, pretože tých prúdov je mnoho a participantov toho je veľa. Ale v zásade si myslím, že sa im môže ísť o dve diametrálne odlišné veci. Môže im ísť o bratstvo, rovnosť, slobodu, čiže o nejaký ideál relatívne spravodlivejšej spoločnosti, alebo im môže ísť o to mať sa lepšie, byť bohatšími. O tom nie je pochyb, že to bol zdroj arabskej revolúcie. To bol proste chudoba, chceli sa mať lepšie. Úplne jednoznačne to je hlavný prúd. No pokiaľ je hlavným zdrojom týchto revolt v Európe, v Spojených štátoch amerických úsilie o väčšiu sociálnu rovnosť, tak si myslím, že majú nejakú šancu na úspech. Relatívnu. Ak je to túžba po väčšom materiálnom blahobite, tak si myslím, že sú odkázané na neúspech, pretože blahobyt už bol. To, čo je pred nami, nie je blahobyt, ale ekonomická kríza. Dlhá a hlboká. Dobre. A ste už trošku odpovedal, ale predsa, myslíš, že tieto protesty majú nejakú budúcnosť, môžu niečo dosiahnuť do budúcna? No, všetko záleží od toho, akým spôsobom budú ďalej vedené. Ja si viem predstaviť viacero scenárov od vyústenia do krvavých deštruktívnych nepokojov až po nejaké nájdenie nového spoločenského konsenzu, kde bohaté vrstvy pod tlakom tých chudobných budú súhlasiť s tým, že nemusím byť miliardár, stačí mi $100 miliónov a tých 900 miliónov teda rozpustíme medzi chudobných ľudí a sociálna situácia sa o niečo zlepší. Ale to predpokladá samozrejme jednak schopnosť vyvinúť veľmi efektívny vytrvalý tlak medzi tými revoltujúcimi skupinami, čo je pochybné, či sú tak silné. A na druhej strane vysokú mieru inteligentného rozhodovania u tých superbohatých elít. A to je tiež otázne, že či sú schopní takéto rozhodnutie urobiť.
zatiaľ sa bohatí, aspoň takto tvrdia marxisti, alebo tvrdili, svojho majetku nedokázali zdať dobrovoľne a boli k tomu donútení v histórii len revolúciou a zväčša násilnou. Ale súčasná doba má nejaké svetlé výnimky. Taký Bill Gates sa správa podľa mňa veľmi, veľmi rozumne. Pochopil, že nepotrebuje tak veľa miliárd k tomu, aby bol spokojný a že s tými peniazmi niečo zmysluplné je treba aj urobiť, lebo sedieť na nich a tešiť sa a kupovať si jachty a ja neviem, čo všetko si človek môže kúpiť za tie peniaze proste nemá už zmysel. Ďakujem. Tá istá otázka na vás a ešte nejak doplňujúca. Myslíte, že to vyvinie sa až do nejakej obrovskej revolúcie, alebo sa to nejak jemne vyrieši? Tých scenárov je strašne veľké množstvo, isté je len jedno. Keby dnes bola revolúcia, tak sa určite neštrngá kľúčmi, alebo ak tak francúzskymi a nedvíhajú sa ukazovák s prostredníkom, ale iba ten prostredník. A obávam sa, že tu sa úsmevnosť takéhoto scenára aj končí, lebo pozrite sa dnes na tie ulice, koho všetkého možno zaradiť medzi nespokojných. Tam protestujú vedľa seba liberáli, fašisti, komunisti, nezamestnaní, aj podnikatelia, živnostníci, proste to je taká zmeska, že tam nemôžete hľadať nejaký spoločný ideologický záujem. A spoločný záujem sa končí v momente, kedy by tie jednotlivé skupiny začali formulovať vlastné konkrétne požiadavky a veľmi jasné, povedal by som, ideologické požiadavky. Čiže jediná nádej na úspech takéhoto hnutia môžu byť nejaké spoločné styčné body. Ale ak vidíte, že je tu volanie po väčšej demokracii a zasa niektoré skupiny si to predstavujú tak, že buď bude po našom, alebo to tu všetko rozvrátime, tak to je dosť divoká predstava demokracie, lebo demokracia je o tom, že musíte vedieť znášať aj prehru, ak sa jednoducho vôľa ľudí prejaví takým spôsobom, akým sa prejaví. Čiže nie som si istý, či to hnutie v tejto chvíli môže nejako jasať z toho, že je na víťaznom pochode, lebo si treba uvedomiť, že aj ten nepriateľ je nesmierne silný. Nesmierne silný. Ak chceme nejakú zmenu, v prvom rade musíme pochopiť, ako funguje tento systém. A ja som sa za posledné týždne stretol naozaj s takými naivnými predstavami, že som trochu skeptický voči tomu, či ľudia, ktorí sa búria, vedia vôbec voči komu sa búria. Či ten hnev použijú voči politikom a myslia si, že keď vymenia politikov, že im bude lepšie, alebo ten hnev použijú voči nejakým skupinám bohatých a myslia si, že keď zhodia z trónu bohatých, tak veci sa zrazu zmenia. Tu treba pochopiť naozaj to prepojenie finančných skupín, médií, ktoré sa spájajú do kartelov. Áno, fungujú tu mediálne kartely vyslovene, ktoré sú možno ešte dôležitejšie niekedy ako tie finančné skupiny. Napokon sú nimi ovládaní. A politické elity, pod ktorými treba chápať nie jednotlivých politikov, ale partokratické štruktúry, ktoré sú medzi sebou pospájané. A tuto funguje tak zložitým spôsobom, že musím povedať, že ja sám doteraz študujem ten systém, ako funguje. Študujem jednotlivé prepojenia, aj osobné. Kto s kým, kto sa s kým dohodne. Zažil som to na vlastnej koži. Aj v prípade, ako funguje mediálna blokáda. Akým spôsobom sa sieťujú koncerny, finančné skupiny a vlastníci médií. Že tu nemáme nejaké samostatné, slobodné médiá, ako sa nám to pokúšajú navrávať, ale že o tom,
čo bude vysielané, rozhoduje pár ľudí. Že majitelia médií prišli na to, že dnes sa oveľa lepšie ako na reklame zarába na tom, že predávajú čas v spravodajstve. Že sa dohodnú na tom, že daj tam tohoto a dám ti toľko a toľko. A príde druhý a povie, dám ti dvakrát toľko, keď tam tento nebude. A toto je hlavný zdroj príjmov súčasných súkromných médií. Čiže spravodajstvo sa podobá skôr na akúsi dražbu informácií, než na súhrn toho najdôležitejšieho, čo by ste mali poznať. Takto sa manipuluje. Títo ľudia potom držia v rukách verejnú mienku, určujú verejnú diskusiu, určujú témy a samozrejme v tom konečnom dôsledku určujú aj ich aktérov. A ak si my myslíme, že bojovať proti týmto ľuďom stačí nejakými emóciami a hnevom a že netreba pritom používať taktiku, tak je to naozaj boj s veternými mlynmi. Lebo ja sám si myslím a som o tom presvedčený, že tento systém sa dá zmeniť. Ale že ten boj je ešte len na začiatku, že tie sily sa zoskupujú a že aj tí nepriatelia sa pripravujú. A že také jednoduché to nebude, že dajú ruky hore a povedia, vzdávame sa, je vás veľa. Tak ako v roku 1989. Toľko ľudí, tomu sa musíme poddať. Nie. Ja som aj skeptický voči tomu, či sa tie štruktúry, tak ako sa u nás zažrali, dajú jednoduchým spôsobom poraziť, ale som si istý, že sa dajú regulovať. Že ich musíme regulovať. A že máme na to nástroj, ak bude dosť statočných ľudí, ktorí vydržia tento zápas a budú pripravení na to, že budú čeliť osočovaniu, manipulácii, diskreditačným kampaniám. To všetko majú oni v rukách. Ak sa nájde dostatok statočných ľudí, tak sa nám môže podariť niečo v tejto spoločnosti zmeniť. Ak nie, tak to bude len ďalšia hra na zmenu, ktorá môže dopadnúť hociako. Niečo, ak chcete, pán Mesík, dodať a potom prejdeme na diskusiu. No, problém nie je deštrukcia. Ako zdeštruovať tento systém, ľudia, pokiaľ budú chcieť, tak ho dokážu zdeštruovať, lebo zdeštruovať komplexné systémy je veľmi jednoduché. Oni sú veľmi zraniteľné, veľmi krehké a my žijeme vo veľmi komplexnej spoločnosti. Problém je, že čo namiesto existujúceho systému vytvoriť a na to ja odpovede nejaké nevidím, rozhodne nie hotové. Myslím si, že je ešte dobré, keď my sme prežili, moja generácia prežila jednu revolúciu alebo jednu radikálnu zmenu. Niekto tvrdí, že to nebola revolúcia. Ja som to prežil vnútorne ako revolúciu, takže to považujem za revolúciu. A bola to nežná alebo zamatová, proste nenásilná zmena. Ja chcem pripomenúť jeden dôležitý faktor, ktorý vtedy existoval a dnes neexistuje, a to je faktor strachu. V roku 89 obidve strany poznali strach. Poznali sme ho my, pretože sme vedeli, že čo ten režim dokáže urobiť, ale poznali ho aj komunisti, alebo jak tých ľudí nazveme, čo nám vtedy vládli. A táto rovnováha strachu viedla k tomu, že obidve strany sa zriekli použitia násilia v konflikte. Ale 20 rokov neskôr tu už proste dorástli generácia, ktorá už nepozná strach. Tu sú mladí muži, ktorí nikdy neboli na základnej vojenskej službe ponižovaní systémom 2 roky udupávaní k zemi. Napríklad, hej? Proste tu už neexistuje strach a ten strach v tom 89. mal veľmi pozitívny význam. Takže a bez toho strachu je o mnoho ťažšie si predstaviť nejakú nenásilnú zmenu. Takže to riziko násilia ja považujem za dosť vysoké. Najmä ak by sa u nás rozšírili ďalej tie antieurópska retorika, antieurópske tendencie, ako ich dnes už
demonstruje nielen povedzme SNS, ale čuduj sa svete najnovšie strana SAS.